Ak chceš mať úspech, tak potrebuješ pochopiť zmysel toho, čo robíš. A preto vznikol aj Nefer Výhoda Camp, pretože my potrebujeme pochopiť zmysel toho, čo robíme. Ak poznám sa s viacerými ľuďmi, ktorí sú naozaj úspešní v sieťovom marketingu, dosiahli a vybudovali ľudí. A keď sa bavíme o vybudovaní ľudí, tak každý človek, ktorý zarába v sieťovom marketingu 5, 6, aj 7 cifernú sumu ročne, tak keď sa pozrieš na jeho systém práce, jeho organizáciu, tak má tam možno 20 ľudí, ktorí sú naozaj lídrami. Aby si rozumel, čo je ten líder. Líder môže byť aj tvoj syn, tvoje dieťa v škole, ktoré odvedie zvyšok triedy do jedálne, tak môže povedať, že to je líder, ale to neznamená, že je to líder v sieťovom podnikaní. Líder, taký profesionál, má silnú víziu. Je to jedna z takých kľúčových vlastností lídra. Má silnú víziu. Je produktívny, to znamená, že nebojí sa akcie, robí oslovenia, robí prezentácie, proste je produktívny, rieši problémy. Myslím si, že to je veľmi kľúčové, že rieši problémy svoje a svojich ľudí na tej ceste k tomu, aby sa dopracovali k leadershipu. Je nezávislý a tá nezávislosť neznamená, že začínaš teraz spolupracovať s nami a proste, že hneď to máš urobiť sám. Nie, k nezávislosti sa musíš dopracovať, je tam určitá cesta a trvá to. Treba byť ako trpezlivý. No a koncentrácia. Myslím si, že to je dneska tá najcenejšia komodita, možno cenejšie ako zlato, je pozornosť a koncentrácia. A je veľmi dôležité, aký záväzok ten profesionálny líder v tomto biznise urobí. Nefer Výhoda Camp ti pomôže k výchove tvojich lídrov. Budeme sa tam rozprávať o tom, ako sa dostať a dopracovať do fáze profesionála a budeme rozvíjať tieto zručnosti a schopnosti. Budeme sa tam rozprávať o nastavení mysle, budeme sa tam rozprávať o určitej skúsenosti a o zručnostiach v tomto biznise. A budeme sa tam rozprávať o stratégiách, ktoré sú veľmi dôležité pre dnešnú dobu, pretože doba je dosť digitálna a môžeme byť rýchlejší, len potrebujeme to poznať, potrebujeme pochopiť ten zmysel toho, ako to máme urobiť. Čiže máš možnosť sa v tomto roku niekam posunúť a stať sa profesionála, dostať sa na cestu profesionála v sieťovom podnikaní. Vidíme sa na Nefer Výhoda Campe a už teraz sa máš na čo tešiť.